Hej, zdravíčko, priateľe. Predavačky. Homosexuáli. Moje meno je Šmajdová Manka. Vítam vás pri novom Q&A. Ideme na to, ideme na otázky. Máš v pláne si dať niekedy dready? Jebem na to. Baví ťa stále prehrávať v CSGO na livestreamoch? Ja to dokážem, ľudia. Názor na Exploiteda. Pane Slažanský, matka vám lhala. Ste adoptovaný. Fuck, no to som kurva nevedel. A$AP Rocky alebo Eminem? Jebem na to. Máš nejakú fotku z obdobia, kde si ešte nemal dready? S pozdravom Galing. Mám na občianskom fotku, kde som ešte nemal dready. Môžem vám ju ukázať, keď chcete. Chcel by sa stretnúť s Mad Bros? Ak áno, tak aká by bola tvoja prvá reakcia? Posral si sa niekedy, ako ješ obecne, ale v škole, Ja som sa dosral. Správte rap battle. Tvoje vlasy vypadajú ako hovna klasy. Na tvoj pseudorep som chrachol. Ďalšia otázka. Ako získavaš svek? Sam predal svoju dušu Illuminatom a už to ide. Ale hovorí sa, že Illumina je automaticky feťák, zlodej a narkoman. Už sa ti niekedy stalo, že sa zrazili rakety v NASA a prepáč, aký došla správa dvakrát, ale nie som si istý, či sa poslala. Dámy a páni, potlesk pre typka, ktorý toho dokázal tak skurvene veľa. Čo by si robil, keby vypuchla apokalypsa zombie? Uj, to bolo dosť teplé. Aké slovo sa ukrýva v slove hovoriť? Svek. Čo by si robil, keby si vyhral 1 milión, ale neexistovalo by Bentley? To je také... NA MAZ ÚBLNE! Koľko budú stať trička? Túto otázku dostávam v poslednej dobe dosť často. Asi 3500 eur, takže dosť zapredaná komerčná cena. Ak by si sa mal premenovať, ako len chceš, ako by znelo meno? Globus! Není ti tak trošku blbé, že sedíš na riti a zarábaš 5-krát viac ako niekto, kto vstáva o 6 ráno a za mesiac zarobí iba 500 eur? Necítiš sa zle? Fuj! Neznášam YouTube! Neznášam ani vás! Prečo, Šašo, počmáraný? Lebo takto baví ma to. Otázka roka. Tak na toto som naozaj zvedavý. Čo by si skorej vybral? Buď budeš mať non-stop pri sebe človeka, čo po tebe opakuje, alebo človeka, ktorý by ťa furt nejako troloval. Tak asi človeka, ktorý by holi strašilo vyriť, pretože by som mu to mohol vraciať. Keby dnešný deň bol tvoj posledný, čo by si všetko urobil? Natoč video s Exploitedom. Aj fusy máš také. Brácho, však ty vyzeráš, že keď ťa neprijali do nacistickej armády. OK. Homosexuáli. To by na toto Q&A všetko. Dúfam, že sa vám páčilo zase také poblázenejšie Q&A. Ak hej, určite na ňo hoďte like. Ak si tu náhodou nový a nepoznáš moje videá, určite ich všetky čekni, ak sa ti budú páčiť, prihlás sa na odber mojich videí. S vami bol Selassie. Lajkujte, komentujte, odoberajte. Big up. Puuu.